Volám sa Magdaléna a som zo Slovenska a bývam v Šuranoch, nedaleko od Bratislavy. Pracujem v jednej továrni pri páse, kde vyrábame komponenty pre väčšiu firmu, čiže sme dodávateľská firma. Po škole, po skončení školy, som sa zamestnala v sociálnej poisťovni ako administratívny pracovník, pretože som ostala tehotná a po materskej dovolenke som sa už nemohla vrátiť, pretože miesto sa zrušilo. Ja si myslím, že najdôležitejšie alebo najťažšie je nájsť si prácu. A hlavne ide o ženy, ktoré sa vracajú z materských dovoleniek. Jednoducho nemajú možnosť si nájsť tú prácu, pretože sú diskriminovaní, pretože majú deti. U nás na Slovensku platy sú veľmi nízke, v továrni obzvlášť, a preto ľudia sú nútení pracovať aj za takú malú mzdu, pretože práca nie je. Áno, môj syn robí v Rakúsku, pretože po absolvovaní školy nenašiel si vhodnú prácu ako elektrotechnik, pretože veľa mladých ľudí sú nútení odísť preč do zahraničia zo Slovenska. Myslím si, že všetci ľudia v Európe by mali byť ocenení rovnako za svoju prácu a preto by mali bojovať. Áno, ja si myslím, že ľudia by sa mali zaujímať aj o tieto voľby, pretože sa im môže zlepšiť situácia a tým pádom mali by mať záujem a malo by ich to zaujímať, že čo sa deje v celej Európe, lebo bez toho sa to nezlepší, keď sa nebudeme o to zaujímať a nebudeme preto niečo robiť.